Dobrý deň, volám sa Michal Kaliak, som správcom stránky srostart.sk a v tomto krátkom videu by som vám chcel vysvetliť postup založenia spoločnosti prostredníctvom našej stránky. Ako prvé je potrebné, aby ste vytvorili objednávku na našej stránke. Na základe tejto objednávky vám príde na váš e-mail prihlasovacie údaje do klientskej zóny, kde vyplníte ďalší formulár, podľa ktorého vytvoríme dokumenty. Tieto dokumenty vám následne zašleme na váš e-mail aj s podrobným postupom. Pokiaľ ste si zvolili založenie spoločnosti s tým, že základné imanie si viete splatiť sami, je potrebné, aby ste s našimi dokumentmi prišli do banky a tam vytvorili účet pred založením spoločnosti. Na tento účet je potrebné, aby ste vložili základné imanie vo výške minimálne 5 000 eur. Následne z tohto účtu spravíte výpis. Tento výpis nás zašlete aj s kompletnou dokumentáciou a odkedy obdržíme vami zaslanú dokumentáciu, vaša spoločnosť bude založená presne do 11 dní. V prípade otázok alebo nejasností nás kľudne kontaktujte a na všetky vaše dotazy vám radi odpovieme. Teším sa na budúcu spoluprácu a prajem pekný deň.